Je tu ďalší diel z série Rondokov quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré najvyššie číslo dostanete, keď presuniete dve zápalky? Tak ideme najväčšie. Môžem dostať 9 a 4 jednotky. Jednu zápalku presuniem. Dostanem 9. Mohla byť tak 9. A 4 jednotky, 5, 4 jednotky. Úplne jednotky sa mi nedostanem. Osmičku. Dve jednotky, 5, 1. Ani to sa mi nezdá. 5, 1, 1, 8, 1. 1, 1, 8, 1. No to by mohlo byť. Keď to dve zoberiem, dám ich nakoniec. Čo nám vznikne? A, B by šlo. Ale Ečko by bolo zozadu, takže toto nie. A, B. Ačko je tak vykrivené. Bčko by som takto nehoval. B a Ačko. A Bčko takto. Keby som Ačko mohol, tak to by šlo dole hlavou. Ačko, Bčko to by šlo a Fko. Tu by sme dali Dčko, Ečko, Fko, že by štvorka. S lidmi pro lidi je slogan komunistov alebo ČSSD. Dáme komunistov. Jablko sú malvice. Jablka sú malvice. Sapfo sa narodila na ostrove Lesbos. Nový život. Jozef Suk starší alebo Martina. Dáme Suka. Nový život. Jozef Suk. Husák. Skončil roku 89. Moravský kraj, to je Ačko. Blížime sa ku koncu. Mal by som tam aj dôjsť. Kosovala slavná česká skupina David Koller. Lucie. David Koller, Lucie. Cisár zomrel na Svätej Helene. Tento mis leží na Floride. Štultne sú nad kolienky, pod kolienky, nad pod kolienky. Knihy Pán prstenov, autor Tolkien. Amerika bola objavená v roku 1492. Ale by som to 1492. Cez Domažlice preteká rieka, neviem aká. Čo bude na miesto otáznika? Štvorec je 4. Trojuholník je 9. Keby bolo dvojuholník 8. Jednuholník 7. Nuluholník 6. Tak by sme to brali. Dobre. 4 plus 1 sú 5, 4. Minus 1, 7. Minus 3, 9. Minus 4, 5. Sa nám vedela Izraeli. Herečka. Koľko po sebe idúcich období môže byť niekto v úrade prezidenta? 2. Povedať aspoň, že u nás možno, že iný štátok je to inak.
9, 10. 10, a je tu 3. 3, 6, 9. No, keby som to vynásobil 3 na 3. 5, 7, 9. 5 krát 2 je 10. 20. 10, 20, 80. Má s tým spoločná tá peťka. Trikrát jedna sú tri, trikrát tri je piať. Peťkrát dva je desať. Prvé tri vynásobiť a videli posledným. 10, 20, 1, 4 je 5, 3 krát 9, 18, 2 je 9. Dobre. Broadway je v New Yorku. Batola. Dáme 0, 3 roky. 3 roky, 1, 3 dáme. Dobre. Batola, 1, 3 roky. A, denný limit. Super.